Lucka Nikolsonová, ty pobehlica európska. Pozrel som si včera to video, čo si uverejnila. Ty zapredaná šlapka a vôbec sa mi nepáči, akým smerom speje tvoja psychika, dredatá. Takže iba toľko sa chcem tomu vyjadriť, ty šlapka, lebo inak ti už ani hovoriť nebudem. Také hluposti, čo ty rozprávaš a na akej strane stojíš, to akože ty nepatríš. Nepatríš na Slovensko, nepatríš k nám a nechceme ťa tu. Veľa ľudí to tu nechce. A keď čítam tie komentáre pod tvojimi príspevkami, dúfam, že si ich čítaš aj ty, ty šlapka, a zistuje, že vôbec sa nepáči ľuďom, čo robíš. Tam sa 90% ľudí čuduje, že čo tam ty robíš, kto ťa volil. Nechápe, to nikto to nechápe. A to úbohé pozdravenie na konci tvojho videa, že ty pozdravuješ vlastne iba tých zelených v úvodzovkách, hej, s tým COVID pasom, to je úbohé asi chudera. Iba toľko som ti chcel povedať. Dúfam, že si pozrieš toto video, ty zapredaná šlapka. No a toľko k tomu. Tak ty sa cvekne pekne. Ty si mala zájsť domov. Mala by si zájsť domov. A porozmýšľať nad sebou. Vieš, že čo tvrdíš vlastne. Ty žiješ, alebo si sa možno narodila na Slovensku v konzervatívnej krajine, hej? Ty sa nenarodila v nejakej liberálnej krajine, vieš? A keď pozeráš, čo si spomínala tie krajiny a pozeráš sa na to, tak vieš, ako to tam dopadlo. Tá multikultúra proste jednoducho nefunguje, hej? Nefunguje. Môžeš si hovoriť, čo chceš, komu chceš, môžeš klamať seba, alebo neviem, koho chceš klamať. Multikultúra nefunguje. Nefunguje. A jednoducho, ty to chceš vlastne, ty kopeš za tento tým, aj s týmto očkovaním celým. Jednoducho si zapredaná šlapka európska. Len toľko som chcel. Pekný deň, ľudská. A dúfam, že ťa raz stretnem, aby som ti mohol napluť do tváre.